Prinášame mimoriadnu správu. Bývalý prezident Donald Trump dnes vystúpil s vyhlásením, ktoré opäť otvára otázku smerovania americkej zahraničnej politiky. Trump dlhodobo tvrdí, že Spojené štáty by mali konať výlučne vo vlastnom strategickom záujme. Pripomeňme, že už v minulosti verejne hovoril napríklad o možnosti odkúpenia Grónska. To, čo Trump práve povedal, spôsobí, že mnohí kresťania zbystria pozornosť. Viaceré mediálne zdroje informovali o nasledovnom. V písomnej správe pre nórskeho premiéra Jonasa Garuru, ktorú videla agentúra Reuters, Trump uviedol: Vzhľadom na to, že sa vaša krajina rozhodla neudeliť mi Nobelovú cenu za mier, za to, že som zastavil 8 vojen. Navyše už necítim povinnosť myslieť výlučne na mier, hoci ten bude vždy prevažujúci. Ale teraz môžem myslieť aj na to, čo je dobré a správne pre Spojené štáty americké. Skôr, než sa na to pozrieme z kresťanského pohľadu, mali by sme sa na chvíľu zamyslieť nad tým, kde sa dnes svet nachádza. Napätie je po celom svete vysoké, keďže súčasná americká administratíva trvá na tom, že potrebuje kontrolovať Grónsko pre vlastnú národnú bezpečnosť. Jeden z článkov to zhrnul takto. Pre zvyšok NATO je najznepokojujúcejšie, že Trumpovi predstavitelia odmietli vylúčiť použitie vojenskej sily na prevzatie Grónska. Hoci administratíva ponechala na stole určitú formu finančnej dohody, ozbrojený útok na túto krajinu by porušil medzinárodné právo a pravdepodobne by znamenal rozpad NATO. Prečo je to tak? A tým chcem poukázať na to, že súčasný líder najmocnejšej krajiny sveta hovorí: už necítim povinnosť myslieť výlučne na mier. Prečo by tomu mali kresťania venovať pozornosť? Je to preto, že svet čoraz častejšie zažíva viac a viac konfliktov a viac správ o konfliktoch. Ak to nie sú Spojené štáty a Čína, tak je to Ukrajina a Rusko, alebo Izrael a Irán. A zoznam možných konfliktov sa neustále rozširuje. Mnohí veria, že doslova vidíme, ako sa prorocké slová Ježiša Krista naplňajú, pretože v Evanjeliu podľa Matúša, kapitola 24, verš 7, Ježiš hovorí: národ povstane proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu a budú hladomory, morové rany a zemetrasenia na rozličných miestach. Pozrite sa na to. Koľko národov dnes povstáva jeden proti druhému? A neznamená to len fyzický konflikt, ako je vojna. Učenci a teológovia vykladajú výraz národ povstane proti národu ako spory medzi krajinami. Národy budú medzi sebou v konflikte. Bude medzi nimi nevraživosť, nedostatok harmónie a odpor na mnohých miestach. V širšom meradle vidíme rozdelený svet. Kamkoľvek sa pozriete v správach, je to priamo pred vami. Existuje rozdelenie na medzinárodnej úrovni. Posledné roky sme žili s veľmi reálnou možnosťou tretej svetovej vojny. A teraz sa zdá, že sme vstúpili do obdobia hospodárskej vojny. Napriek tomu si však musíme pamätať na Božie slovo, ktoré nám dáva znamenia návratu Krista. Áno, národ povstane proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Ale v 24. kapitole Evanjelia podľa Matúša sa dozvedáme, že prídu ďalšie znamenia. Prichádza čoraz viac klamstva. Príde deň, keď uvidíte to, o čom hovoril prorok Daniel. Svetokrádežný predmet, ktorý spôsobuje spustošenie, bude stáť na svetom mieste. Hriech bude všade bujnieť a láska mnohých vychladne. Prichádza intenzívne prenasledovanie. Ale pre toho, kto verí v Ježiša Krista, nič z toho nevyvoláva strach ani úzkosť. Obchodné vojny, fyzické vojny, hospodárska nestabilita, to všetko bude s najväčšou pravdepodobnosťou pokračovať a stupňovať sa, ale naša dôvera v Pána a v Jeho slovo by sa nikdy nemala otriasť. Nemáme sa báť posledných dní. Úvodná veta 12. kapitoly knihy Daniel hovorí: v tom čase povstane Michael, archaniel, ktorý stojí na stráži nad tvojim národom. Potom nastane čas súženia, akého nebolo odvtedy, čo vznikli národy. Ale v tom čase bude zachránený každý z tvojho ľudu, koho meno je zapísané v knihe.
Prorok Daniel nás tu varuje pred mimoriadnymi udalosťami konca čias, ktoré ovplyvnia celý svet ako nikdy predtým. Nie je to však len beznádej a temnota, pretože zároveň prináša nádhernú nádej pre tých, ktorí sú v Kristovi. Aby sme porozumeli 12. kapitole knihy Daniel, musíme sa vrátiť o niekoľko kapitol späť, ku kapitole 10. Tam sa dozvedáme, že Daniel sa modlil a postil 3 týždne, aby k nemu Boh prehovoril. Boží anjel sa mu zjavil a povedal: Od prvého dňa, keď si sa začal modliť za porozumenie a pokoril si sa pred svojím Bohom, bola tvoja prosba vypočutá v nebi. Prišiel som v odpoveď na tvoju modlitbu. Ale po dobu 21 dní mi cestu blokoval duchovný knieža kráľovstva Perzie. Potom mi prišiel na pomoc Michael, jeden z archanielov, a ja som ho tam zanechal s kniežaťom kráľovstva Perzie. Všimnite si toto. Anielský posol od Boha bol na ceste, aby Danielovi priniesol odpoveď na jeho modlitby, keď ho zastavil zlý duchovný knieža kráľovstva Perzie. A toto knieža bolo také mocné, že musel zasiahnuť Michael, jeden z božích archanielov. Také mocné, že musel zasiahnuť Michael, jeden z božích archanielov. V 10. kapitole knihy Daniel, verš 20, anielský posol stále hovorí s Danielom a hovorí: A teraz sa musím vrátiť bojovať s kniežaťom Perzie, a keď odídem, príde knieža Grécka. Biblia tu spomína 2 územných duchov, 2 hlavné zlé duchovné bytosti, ktoré ovládajú konkrétny región. Ale tu je niečo úžasné. Vo verši 21 tento anjel hovorí Danielovi: Ale oznámim ti, čo je zapísané v písme pravdy. Nikto ma proti nim nepodporuje. Iba Michael, tvoje knieža. Titul knieža je dôležitý, pretože naznačuje, že existuje hierarchia. Sú tu anjeli, serafy, cheruby a potom archanieli ako Michael. A na opačnej strane sú zlí duchovia a démoni. A potom sú tu hlavní zlí duchovia, ako je knieža Perzie. Ako sme už zdôraznili, je to dôležité kvôli úvodnému veršu v 12. kapitole knihy Daniel. Michael, archaniel, ktorý stojí na stráži nad tvojim národom, povstane. Je nám povedané, že hoci zem zažije obrovské súženie, Boží ľud bude vyslobodený. Majte to na pamäti, keď pôjdeme ďalej do hĺbky. V 12. kapitole knihy Daniel sa dozvedáme, že prichádza čas súženia, aký nebol odvtedy, čo existuje národ. Dajme to do kontextu. Pozrime sa na všetky rôzne obdobia histórie. Prichádza čas, ktorý bude horší než obdobie pred potopou, teda čas medzi pádom človeka a veľkou potopou opísanou v knihe Genesis. Prichádza čas, ktorý bude horší než obdobie, keď vládla Rímska ríša a dochádzalo k rozsiahlemu prenasledovaniu kresťanov. Prichádza čas, ktorý bude horší než prvá a druhá svetová vojna. A na biblickom proroctve je pozoruhodné to, že Božie slovo sa zhoduje s Božím slovom. Môžu existovať ľudia alebo proroci, ktorí žili v rôznych obdobiach a v rôznych generáciách, a keď im Boh dá slovo, navzájom do seba zapadá. Písmo vykladá písmo. Napríklad Daniel nebol jediný, kto prorokoval o hrozných časoch, ktoré majú prísť. Prorok Jeremiáš povedal: Pýtajte sa a pozrite, či môže muž rodiť deti. Prečo teda vidím každého silného muža s rukami na bruchu ako ženu pri pôrode a každú tvár smrteľne bledú? Aký strašný bude ten deň? Nebude mu podobného. Bude to čas súženia pre Jákoba, ale on z neho bude zachránený. Toto je zapísané v knihe Jeremiáš, kapitola 30, verše 6 až 7. Potom v Novom zákone sám náš Pán povedal v Evanjeliu podľa Matúša, kapitola 24, verše 21 až 22. Lebo vtedy bude veľké súženie, akého nebolo od počiatku sveta až doteraz, a nikdy viac nebude. Keby tie dni neboli skrátené, nikto by neprežil. Ale kvôli vyvoleným budú tie dni skrátené. A tak vidíte, že to, čo Daniel povedal o prichádzajúcom čase súženia, je v Biblii opakovane potvrdené. Ale potom všetkom by ste nemali byť naplnení strachom, pretože si pamätajte, že Biblia
nám sľubuje vyslobodenie ako Božím deťom. Hovorí totiž, že v tom čase bude zachránený každý z tvojho ľudu, koho meno je zapísané v knihe. V 2. verši 12. kapitoly knihy Daniel sa píše: Mnohí z tých, ktorých telá ležia mŕtve a pochované, povstanú. Niektorí k večnému životu a niektorí na potupu a večnú hanbu. Pre tých, ktorí zomreli, to znamená, že sa prebudia buď k večnému životu v nebi s Bohom, alebo k večnému peklu. Opäť nám Biblia ukazuje, že každý človek patrí len do jednej z dvoch skupín. Buď je nasledovníkom Krista, alebo nasledovníkom diabla. Tvoje meno buď bude zapísané v knihe života, alebo nebude. Buď kráčaš po širokej ceste, alebo po úzkej ceste. A ako poukazuje 2. verš 12. kapitoly knihy Daniel, tí, ktorí boli pochovaní, sa prebudia buď k večnému životu, alebo k večnej hanbe. Takýto obraz nám Biblia predkladá. Z toho môžeme pochopiť, že nastane vzkriesenie, keď Pán Ježiš príde po svoju cirkev. Apoštol Pavol v 1. liste Tesaloničanom hovorí: Mŕtvi v Kristovi vstanú ako prví. To, čo si nie sme istí, je, či ide o to isté vzkriesenie, o ktorom hovorí 12. kapitola knihy Daniel, alebo či 12. kapitola knihy Daniel hovorí o inom vzkriesení, ktoré nastane na konci veľkého súženia. Mnohí kresťanskí vykladači o tom diskutujú. Vieme však, že Boh vzkriesi tých, ktorí mu patria, a oni povstanú k večnému životu. V 7. verši 12. kapitoly knihy Daniel nám Biblia hovorí, že muž oblečený v ľanovom odeve, ktorý stál nad riekou, zdvihol obe ruky k nebu a slávnostne prisahal na toho, ktorý žije na veky, hovoriac: Bude to trvať čas, časy a polovicu času. Keď sa skončí rozbitie moci svätého ľudu, všetky tieto veci sa naplnia. Výraz čas, časy a polovica času je všeobecne chápaný ako obdobie 3,5 roka. Tento výraz sa používa aj v knihe Zjavenie, kapitola 12, verš 14. To viedlo niektorých biblických učencov k výkladu, že Daniel hovorí o období veľkého súženia. V 8. verši 12. kapitoly knihy Daniel sa Daniel pýta otázku, nad ktorou premýšľame všetci. Ako sa to všetko nakoniec skončí? Môj Pane, všetci vieme, že v čase, ktorý bude predchádzať návratu Krista, sa objavia znamenia. V niektorých prípadoch zvláštne znamenia, ale napriek tomu jasné znamenia. Je nám povedané, že niektoré z týchto znamení budú také, že bezprávie sa rozmnoží. Budú hladomory a veľké zemetrasenia. Objaví sa náboženský klam, pretože povstanú falošní proroci, aby zviedli mnohých. A budú vojny a morové rany. Daniel sa však pýtal: Ako sa to všetko nakoniec skončí, môj Pane? A tu je to, čo sa hovorí vo veršoch 9 a 10. On mu povedal: Choď teraz, Daniel, pretože to, čo som povedal, je skryté a zapečatené až do času konca. Mnohí budú očistení, prečistení a zušľachtení týmito skúškami, ale bezbožní budú pokračovať vo svojej bezbožnosti a nikto z nich nepochopí. Porozumejú tomu iba múdri. Vidíš, ako tento motív oddelenia svetla a tmy pokračuje? Doteraz v tejto kapitole vieme, že budú tí, ktorých mená sú zapísané v knihe života, a tí, ktorých mená tam zapísané, nie sú. Budú tí, ktorí povstanú k večnému životu a iní k večnej hanbe. Vidíme teda, že je tu jasne nakreslená hranica. Dobro proti zlu, spravodlivý proti nespravodlivým. Toto oddelenie medzi Božím ľudom a tými, ktorí páchajú zlo, je zdôrazňované znova a znova. A keď prídeme k 10. veršu 12. kapitoly knihy Daniel, je nám povedané, že niektorí budú očistení a prečistení, ale bezbožní budú pokračovať vo svojej bezbožnosti. Existuje skupina ľudí, ktorí budú v posledných dňoch zlí a bezbožní, a to aj počas obdobia veľkého súženia, a keď sa bude na zem vylievať Boží hnev, budú pokračovať vo svojej bezbožnosti. V posledných dňoch budú ľudia zlí vo svojom myslení, zlí vo svojich skutkoch a zlí vo svojich srdciach. To zodpovedá tomu, čo sa píše v 2. liste Timotejovi o tom,
že dôjde k zmene v spoločnosti a v srdciach mnohých ľudí. Timotej hovorí, ľudia budú milovať samých seba. Budú lakomí, chvastaví, pyšní, rúhaví, neposlušní rodičom, nevďační, bezbožní, bez prirodzenej náklonnosti, nezmieriteľní, falošní žalobcovia, neovládaní, krutí, nepriatelia dobra. A to ani nie je celý zoznam, no je jasné, že bezbožnosť bude narastať. Posledné verše 12. kapitoly knihy Daniel hovoria: od času, keď bude odstránená každodenná obeta a bude postavená ohavnosť spustošenia, uplynie 1290 dní. Blahoslavený je ten, kto vytrvá a dosiahne 1335 dní. Ty však choď svojou cestou až do konca. Odpočinieš si a na konci dní povstaneš k svojmu dedičstvu. Čo je ohavnosť spustošenia? Ježiš Kristus hovoril o tomto znamení konca tohto veku a o svojom blízkom návrate slovami: keď teda uvidíte ohavnosť spustošenia, o ktorej hovoril prorok Daniel, stáť na svetom mieste. Ohavnosť je niečo, čo je pre Boha a jeho ľud odporné a ohavné. A z biblického hľadiska spustošenie znamená ničiť, znesvedcovať a zanechať niečo v takom hroznom stave, že pozorovateľ zostane bez slov. Danielovo proroctvo o ohavnosti spustošenia sa považovalo za naplnené v raných dejinách. Kráľ Antiochos Epiphanés IV., ktorý vládol Palestíne od roku 175 do roku 64 pred Kristom, sa k Izraelu správal hrozne. Správal sa k ním tak zle, že sa proti nemu Izrael vzbúril. Keď prišiel potlačiť vzburu, jeho vojská vstúpili do Jeruzalemského chrámu, postavili oltár Zeusovi a obetovali ošípané. Tento čin bol všeobecne považovaný za ohavný, pretože znesvetil najposvetnejšie vnútro chrámu, veľsvätyňu. To, čo kráľ Antiochos urobil, bolo modlárstvo. Avšak o mnoho rokov neskôr po kráľovi Antiochovi Ježiš varoval svojich učeníkov pred budúcimi udalosťami, ktoré budú označovať koniec veku. A tu v Evanjeliu podľa Matúša, kapitola 24, spomína ohavnosť spustošenia ako budúcu udalosť, pretože následne varuje ľudí slovami: nech tí, čo sú v Judei, utekajú do hôr. Kto je na streche, nech nezostupuje, aby si vzal niečo z domu. A kto je na poli, nech sa nevracia po svoj plášť. Celkovo, keď čítaš biblické proroctvá, ako sú tie v knihe Daniel, udalosti, ktoré majú prísť, by ťa ako Božie dieťa nemali desiť. Pamätaj, že všetci, ktorých meno je zapísané v knihe, budú zachránení. Všetci, ktorí sú v Kristovi, majú nádej. Evanjelium podľa Lukáša, kapitola 21, verš 28, hovorí: keď sa tieto veci začnú diať, vzpriami sa a pozdvihni hlavu, lebo sa blíži tvoje vykúpenie. A tu sú niektoré kľúčové črty, ktoré Ježiš učil o Božích vyvolených, ktorí odmietnú prijať znak šelmy. Zamyslel si sa niekedy nad tým, ako bude vyzerať pravá viera v najtemnejšej hodine ľudských dejín? Ježiš hovoril jasne o tých, ktorí zostanú pevní, keď sa svet pokloní šelme. Nesľúbil im pohodlie, bohatstvo ani bezpečie. Sľúbil im milosť vytrvať a opísal určité vlastnosti, ktoré budú označovať Božích vyvolených. Tí, ktorí zostanú verní, keď sa tlak na kompromis stane neznesiteľným. Na konci uvidíš, prečo väčšina tých, ktorí si dnes hovoria kresťania, nie je pripravená na takýto druh viery. Prvá vlastnosť. Budú poslúchať, keď Boh povie, aby utiekli. Nech tí, čo sú v Judei, utekajú do hôr. Evanjelium podľa Matúša, kapitola 24, verš 16. Na prvý pohľad to môže znieť prekvapivo. Nepovolal Ježiš svojich nasledovníkov, aby stáli pevne? Prečo by im teda prikázal utekať? Odpoveď je jednoduchá. Poslušnosť. Boží vyvolení nebudú vždy bojovať. Niekedy budú utekať, pretože im to Boh prikázal. V celom písme bola mierou viery vždy poslušnosť, nie odvaha. Spomeň si na Lóta, ktorý opustil Sodomu. Spomeň si na Izraelitov, ktorí vyšli z Egypta. Spomeň si na prvých kresťanov, ktorí utiekli z Jeruzalema pred jeho zničením. Každý skutok poslušnosti vyzeral v očiach sveta bláznivo.
No presne to Boh požadoval. Rovnako Boží vyvolení v posledných dňoch budú počúvať jeho hlas viac než hluk davu. Nebudú čakať na verejnú mienku ani na schválenie vládou. Keď Boh povie choď, oni pôjdu. Ich poslušnosť bude vyzerať zvláštne, dokonca paranoidne pre svet, ktorý ich sleduje. Ale budú dôverovať Božej múdrosti viac než ľudskému rozumu. Druhá vlastnosť, vydržia až do konca. Kto však vytrvá až do konca, bude spasený. Evangelium podľa Matúša, kapitola 24, verš 13. Ježiš nepovedal: ten, kto dobre začne, bude spasený, ale ten, kto vytrvá. Skutočná spásonosná viera nie je jednorazové rozhodnutie. Je to celoživotná vytrvalosť. Boží vyvolení sa nevzdajú svojho vyznania ani pod prenasledovaním. Nebudú robiť kompromisy, keď budú odmietaní, hladní alebo prenasledovaní. Zostanú verní, pretože ich nádej je ukotvená v Kristovi, nie v prežití. Táto vytrvalosť nie je ľudská sila, je to Božia milosť. Ten istý duch, ktorý veriacich zapečaťuje, ich bude niesť aj cez utrpenie. Preto nimi nemôže ovládať strach a tlak, ktorý ovláda všetkých ostatných. Ich vernosť patrí jedine Kristovi. A práve tu sa Ježišove slová stretávajú s plytkým náboženstvom dnešnej doby. Povedal: tí, ktorí vytrvajú, budú spasení. Moderné kresťanstvo však o vytrvalosti hovorí len zriedka. Namiesto toho počúvame posolstvá o pohodlí, úspechu a o tvojom najlepšom živote. To však nie je biblická viera. To je duchovný klam. Pripravujeme ľudí na ľahký život, zatiaľ čo písmo nás pripravuje na vytrvanie. Učíme pohodlie tam, kde Ježiš sľúbil kríž. Kresťanstvo našej generácie je mäkké a ľahko otrasiteľné. Presný opak toho, čo budú Boží vyvolení potrebovať, keď príde tlak. Nech je toto skúškou reality. Skutočný nasledovník Krista nie je ten, kto zapadne do sveta, ale ten, kto stojí pevne, keď sa svet obráti proti nemu. Cesta pred nami môže byť ťažká, ale Božia milosť je silnejšia než temnota. Žijeme v čase, keď nasledovanie Krista ešte veľa nestojí. No Ježiš varoval, že príde deň, keď sa to zmení. Boží vyvolení v posledných dňoch budú čeliť skúškam, aké svet ešte nevidel. Budú skúšaní každým možným spôsobom. Telesne, hospodársky, spoločensky aj duchovne. Budú čeliť fyzickému prenasledovaniu, väzneniu, mučeniu a smrti. Budú čeliť hospodárskemu prenasledovaniu, neschopnosti kupovať alebo predávať, bez podriadenia sa znaku šelmy. Budú čeliť spoločenskému prenasledovaniu, odmietnutiu, izolácii a opusteniu rodinou aj priateľmi. A budú čeliť duchovnému prenasledovaniu, neustálym útokom priamo na ich vieru. Cez to všetko vytrvajú. Nie preto, že by boli sami v sebe silní, ale preto, že majú niečo, čomu svet nerozumie. Vieru zakorenenú v poslušnosti pravde Božieho slova. Vedia to, na čo mnohí kresťania zabudli. Nasledovanie Ježiša nikdy neznamenalo, že to bude ľahké. Tretia vlastnosť. Nebudú oklamaní falošnými prorokmi. Dajte si pozor, aby vás niekto nezviedol. Evangelium podľa Matúša, kapitola 24, verš 4. Lebo povstanú falošní Kristovia a falošní proroci a budú robiť veľké znamenia a zázraky, takže by zviedli, keby to bolo možné, aj vyvolených. Evangelium podľa Matúša, kapitola 24, verš 24. Ježiš varoval, že klamstvo bude určujúcim znakom posledných čias. Lži budú také presvedčivé, také pôsobivé, že keby to bolo možné, boli by oklamaní aj Boží vyvolení. Ale tu je kľúčová fráza. Keby to bolo možné. Ježiš jasne hovorí, že to možné nie je. Boží vyvolení nebudú oklamaní. Prečo? Čím sa líšia? Pretože všetko skúmajú podľa Božieho slova. Posudzujú každého ducha, každé posolstvo, každý zázrak podľa pravdy písma. Poznajú svoju Bibliu tak dobre, že napodobeniny ich nemôžu oklamať. Milujú pravdu viac než popularitu a držia sa zdravej náuky, aj keď ich to stojí všetko. Tento prichádzajúci klam
nebude vyzerať na prvý pohľad falošne. Príde zabalený do náboženského jazyka, nadprirodzenej moci a emocionálneho pôsobenia. Falošní proroci budú konať skutočné znamenia a zázraky, ktoré uchvátia celý svet. No za tým všetkým bude satanská moc, nie duch Boží. A desivá pravda je táto. Klamstvo sa už začalo. Po celom svete milióny ľudí nasledujú učiteľov, ktorí sľubujú požehnanie bez pokánia, prosperitu bez svetosti, zázraky bez poslušnosti. Ale Ježiš nikdy nič také nesľúbil. Sľúbil kríž pred korunou, utrpenie pred slávou. Boží vyvolení prekuknú tieto lži, pretože toto vedia. Ak nejaké posolstvo odporuje tomu, čo Ježiš hovoril o hriechu, obeti a úzkej ceste, nie je od Boha. Nech už vyzerá akokoľvek duchovne. 4. vlastnosť. Nebudú milovať svoj život až do smrti. Kto stratí svoj život pre mňa, nájde ho. Evanjelium podľa Matúša, kapitola 16, verš 25. A nemilovali svoj život až na smrť. Zjavenie, kapitola 12, verš 11. Toto je určujúci znak Božích vyvolených. Neovláda ich strach zo smrti. Vo svete, ktorý uctieva bezpečie, oni uctievajú Spasiteľa. Všetko v našej modernej kultúre sa točí okolo zachovania života za každú cenu. Zdravotné poistenie, životné poistenie, neustále sledovanie, nekonečné bezpečnostné systémy. Svet sa ničoho nebojí viac než smrti. A práve tento strach sa stane najväčšou zbraňou šelmy. Prichádzajúci systém bude požadovať uctievanie výmenou za prežitie. Vezmi znak a ži, odmietni ho a zomri. Boží vyvolení však nemôžu byť ovládaní touto hrozbou, pretože chápu, že skutočný život sa nachádza iba v Kristovi. Smrť nie je ich pán. Ježiš je. Vedia, že žiť znamená Krista a zomrieť znamená zisk. A preto dokážu stáť, keď iní padajú, poslúchať, keď iní robia kompromisy a zostať verní, keď sa svet odvráti. Ich odvaha nepramení zo silnej vôle. Pramení z odovzdanosti. Svoj život už položili vo svojom srdci. A preto im už niet čo vziať. Prichádza čas, keď cena nasledovania Krista bude vyššia, než si väčšina dokáže predstaviť. Pre väčšinu ľudí sa voľba medzi vernosťou Bohu a vernosťou svetu ani nebude javiť ako voľba. Jednoducho urobia to, čo zachová ich pohodlie a bezpečie, ale nie Boží vyvolení. Tí budú vidieť smrť ako dvere, nie ako koniec. Budú sa báť Boha viac než ľudí. Ich odvaha nebude pochádzať z tohto sveta. Bude pochádzať z večnosti. Predstav si, ako to bude vyzerať. Rodiny rozdelené, veriaci neschopní kúpiť jedlo, zaplatiť nájom, získať zdravotnú starostlivosť alebo mať prístup k základným službám bez znaku šelmy. Úplne odstrihnutí od spoločnosti si aj tak zvolia vernosť Kristovi namiesto zrady. Prečo? Pretože chápu to, na čo mnohí kresťania dnes zabudli. Tento život je dočasný, ale večnosť je navždy. Radšej zomrú verní, než by mali žiť v kompromise. No najťažšia časť prichádza teraz. 5. vlastnosť. Budú vydaní a nenávidení. Potom vás vydajú na súženie a zabijú vás a budete nenávidení všetkými národmi pre moje meno. Evanjelium podľa Matúša, kapitola 24, verš 9. Všimni si Ježišove slová. Vydajú vás. Kto sú tí oni? Nie sú to len vlády alebo náboženskí vodcovia. Budú to rodinní príslušníci, priatelia, dokonca aj spoluchodiaci do zboru. Keď Boží vyvolení odmietnú prispôsobiť sa systému sveta, stanú sa terčom. Svet bude volať po mieri a jednote a tí, ktorí budú stáť za pravdou, budú obvinení, že jej stoja v ceste. Budú označení za rozdeľujúcich, úzkoprsých, dokonca nebezpečných. Médiá ich vykreslia ako radikálov. Falošní náboženskí vodcovia ich nazvú fanatikmi. A tak ako Judáš zradil Ježiša boskom, niektorí z ich vlastných blízkych ich vydajú v presvedčení, že robia to, čo je najlepšie pre spoločné dobro. Boží vyvolení však nebudú prekvapení. Rozumejú tomu, čo Ježiš povedal. Ak vás svet nenávidí, vedzte, že mňa nenávidel skôr než vás.
Evanjelium podľa Jána, kapitola 15, verš 18. Nenávisť a zrada ich vieru neotrasú. Naopak potvrdia ju. Budú vedieť, že trpieť pre Krista je dôkazom, že mu patria. 6. vlastnosť. Budú duchovne bdelí, zatiaľ čo svet bude spať. Bdejte teda, lebo neviete, v ktorú hodinu príde váš Pán. Evanjelium podľa Matúša, kapitola 24, verš 42. Kým svet bude rozptýlený a duchovne spiaci, Boží vyvolení zostanú bdelí. Nenechajú sa uspať zábavou, politikou ani pohodlím. Budú vidieť udalosti cez prizmu písma a budú žiť s naliehavosťou, pretože vedia, že návrat Pána je blízko. Pozri sa okolo seba dnes. Väčšina ľudí je zahltená dočasnými správami, športom, sociálnymi sieťami, sebaprezentáciou, všetkým možným, len nevečnou pravdou. Boží vyvolení však budú žiť bdele, modlitebne a verne. Budú rozpoznávať časy, pretože ich oči budú upreté na Krista, nie na kultúru. 7. vlastnosť. Odmietnú uctievať obraz šelmy. Budete nenávidení všetkými národmi pre moje meno. Evanjelium podľa Matúša, kapitola 24, verš 9. Všetkými národmi. Nie niektorými, nie väčšinou, ale všetkými. Prečo? Pretože ich vernosť bude patriť len jemu. Nebudú uctievať šelmu. Nebudú sa kláňať žiadnej vláde, ideológii ani systému, ktorý si nárokuje to, čo patrí jedine Bohu. Keď sa celý svet skloní pred obrazom, Boží vyvolení zostanú stáť. Tak ako Šadrak, Méšak a Abednego stáli pred Nebuchadnesarom. Nebudú sa báť pece, pretože ich viera je zakotvená v tom, ktorý s nimi kráča v ohni. Božích vyvolených bude málo, ale budú verní. Teraz je čas zastaviť sa a modliť sa. Nie zo strachu, ale z túžby vydržať. Pane Bože, stojíme pred Tebou s vedomím, že časy budú ťažké a tlak na kompromis bude silný. Prosíme ťa, daj nám vieru, ktorá neuteká pred pravdou, ale stojí pevne v poslušnosti. Pane, nauč nás poslúchať Tvoj hlas viac než hlas sveta. Daj nám rozlíšenie, aby sme neboli oklamaní falošnými učeniami, klamstvami ani zdanlivými zázrakmi. Upevni nás v Tvojom slove, aby sme milovali pravdu viac než pohodlie. Daj nám silu vytrvať až do konca. Keď príde odmietnutie, prenasledovanie alebo strata, pomôž nám nezradiť Tvoje meno. Daj nám srdce, ktoré sa nebojí smrti, ale dôveruje Tebe, lebo Ty si život. Pane Ježišu, pomôž nám niesť kríž bez hanby. Pomôž nám stáť, keď iní ustúpia, zostať verný, keď iní robia kompromisy, a dôverovať Ti, aj keď cena bude vysoká. Nech je naša nádej v spáse, nie v prežití. Prosíme ťa o milosť vydržať, o odvahu zostať verný, o silu nezaprieť ťa, nech sa deje čokoľvek. Priprav nás na dni, ktoré prídu, a zachovaj nás v pravde až do konca. Amen. Ak by si mal na srdci podporiť tento kanál aj finančne, všetky informácie nájdeš v popise videa. Každá podpora je úplne dobrovoľná a slúži na to, aby toto posolstvo mohlo ísť ďalej. Zo srdca ďakujem každému jednému, kto podporuje tento kanál modlitbami, zdieľaním aj darmi. Ak ťa toto posolstvo povzbudilo, prosím daj like, odober tento kanál a zdieľaj toto video ďalej. Možno práve cez teba sa dostane k niekomu, kto ho dnes potrebuje počuť. Ďakujem za tvoju podporu, vernosť a modlitby. Nech ťa Boh požehná a posilní, aby si vydržal až do konca. Na záver chcem krátko vysvetliť, prečo dávam túto výzvu. Toto video a celý tento kanál vznikajú s cieľom šíriť Božie slovo, povzbudenie a pravdu aj tam, kde sa o nej dnes mlčí. Tvorba týchto videí si vyžaduje čas, techniku a prostriedky a práve preto dávam možnosť každému, kto by mal na srdci tento kanál finančne požehnať. Nie je to povinnosť ani tlak. Je to len príležitosť pre tých, ktorí cítia, že chcú byť súčasťou tejto služby aj týmto spôsobom. Každá podpora je dobrovoľná a slúži výhradne na ďalšiu tvorbu videí a šírenie tohto posolstva. Zo srdca ďakujem každému za modlitby, podporu, vzdelanie, aj akúkoľvek pomoc. Nech Boh požehná každého, kto stojí za týmto dielom, či už modlitbou,
alebo skutkom.